na tom. Kedy pri vás ten anjel strážny, ten Mebahjaš, ktorý vám bol pridelený v deň narodenia, stál najsilnejšie, kedy vám najviac musel pomôcť? Ja si myslím, že stál najsilnejšie asi tak v mojom veku 5 rokov, keď som bola veľmi ťažko chorá. Tak ťažko chorá, že teda moja mama už myslela, že z tohoto dieťaťa nič nebude, pretože ma zle liečili. Mala som ťažký srdcový a kĺbový reumatizmus. Čiže už v takom štádiu, že keď ma priviezli do nemocnice, tak povedali, že to už by bolo najvyšší čas, aby som sa tam ocitla. Si myslím, že to bol môj anjel strážny. A samozrejme, ani nechcem zabudnúť toho môjho prvého, čo sa týka mojej profesie. Potom už teda za tých 13 rokov, povieme, v tej 9. triede základnej školy, sa musí človek rozhodnúť. Chcela som byť zdravotnou sestrou, práve aj z dôsledku týchto večných chorôb, lebo ja som bola, čo si pamätám, v predškolskom roku vždy v nemocniciach a všetky tie zdravotné sestry sa mi veľmi páčili a to som chcela tiež byť. A neviem, to sa mi uchovalo až do môjho 13. veku, kedy teda ale potom prišiel ten prvý anjel strážny, ktorý vlastne, povedzme, zapričinil toto všetko, kde až dodnes sme. To bol môj evanjelický kňaz v Rači, doktor Julius Janko, ktorý to spoznal, pretože ja som aj v kostole vždy spievala. A ten povedal, ty musíš byť opernou speváčkou. Lenže anjeli strážni zvyknú strážiť aj naše víťazstvá životné. Máte v živote niečo také, čo by ste si povedali? Tak toto je ten moment, keď mi svet leží pri nohách. Bolo také nejaké veľké víťazstvo? Ja tak to by som to rozdelila do pár kategórií, povedzme víťazstvo. Ja by som to nazvala povedzme šťastie, alebo privátne šťastie. Keď sa moje dve dcery narodili, to si myslím, že je pre jednu ženu víťazstvo. Není to až tak samozrejme, že? Mnohí sú tak, ktorí by radi mali a nemôžu, alebo nechcú. Teda moje šťastie, a toto bolo môjim privátnym víťazstvom. Ďalším privátnym víťazstvom by snáď bola moja veľká premiéra, ktorou som teda nastúpila na túto cestu víťazstva. A riadne a v Naxos von Richard Strauss vo Viedenskej štátnej opere s Karlom Böhmom, tak to vtedy sa to rozlietlo, povedzme takto. Čo ma veľmi, by som povedala, pretože som aj ako dieťa tým trpela, aj ako mladistva, teda už ako v mojom povolaní účinkujúca tým, že som do Viedne najprv dochádzala úplne legálne a pendlovala hore-dole. Mi to bolo absolútne znemožnené tým, že dostal človek vízum na jeden týždeň, tak som piatok večer prišla domov a pondelok ráno o 10:00 som mala byť na skúške, čo bolo fakticky nemožné, pretože som zase musela dostať nové vízum a to bolo prakticky a fakticky nemožné. A keď prišla revolúcia jemná, chvála Bohu, bola som práve v New Yorku, som to nemohla tomu veriť. Som dostala práve úžasné strachy, pretože ako všetci, teda naša generácia poučená z tých udalostí, ktoré sme zažili od 53. až po náš 68. rok, celý svet jubiloval, celý svet v New Yorku som to videla v televízii, ako ten Mauer, ako sa povie, tá stena. Berlínsky múr padol. A mne vlasy dúbkom stávali, že teraz v každom momente som očakávala, že tam nastúpia tanky a že to všetko zase sa začne znovu, tak jak sme to zažili. Čiže som tomu nemohla veriť, ale to bolo v mojom živote niečo, čo ma naplnilo úžasným pocitom práve, že víťazstva, že naša generácia, že ešte sme to stihli, že takéto niečo sa mohlo stať. A toto vám pravdu poviem, to ešte dodnes, po 15 rokoch, alebo pomaly už po 16 rokoch, pociťujem ako víťazstvo našej generácie, alebo nášho života, že sme sa toho dožili.
Vy ste dnes už sama spomínali tie 8000, ktoré ste v živote prekonali. Máte ešte jednu takú 8000, ktorá je pred vami a na ktorú by ste si ešte rada trúfli? Je také niečo v pláne? Ale prosím vás pekne, aj Reinhold Messner, ktorý všetky už vystúpil a nie len raz, že raz povie, že už je koniec. A ja si tak myslím, vlastne to, čo sa mi ani nesnívalo a čo mi napriek tomu osud dožičil v Metropolitan Scala, Covent Garden, samozrejme Viedeň, Mníchov a tak ďalej, dokonca až do Japonska, 25 rokov už chodím do Japonska a úžasné publikum som si tam vybudovala, ako aj v celej Európe, v Amerike a tak ďalej. Čo ešte človek chce? V podstate všetky 8000 som zdolala, teraz už by som mohla len zostúpiť dole, ale vlastne ten rajc, ako sa povie? To vzrušenie zostáva tým, že človek chce tam zostať na tom vrchole a vlastne tam ponad všetkých pozerať. Hoci musím povedať, že ten kyslík tam celkom hore je veľmi tenký, veľmi riedky. Niekedy sa tam ťažko dýcha, ale je to tam napriek tomu krásne, ale aj ťažké. Ale to by bol môj cieľ ešte, ak mi to osud dožičí, zastať za tým, čo som si vybudovala. My vám budeme všetci držať palce, všetci tí, ktorí vás poznajú a určite aj tí, ktorí vás nepoznajú, pretože budú vás možnosť mať poznať. Táto kniha, ktorá je zatiaľ iba v nemčine, bude aj na Slovensku, v slovenčine, obohatí ju tak trošku o tie najnovšie veci z vášho života, vašej kariéry, pán doktor Blaho. Tu je tá kniha. A pri tom všetkom vám celkom určite bude pomáhať váš anjel strážny, tento Mebamiáš. Blížia sa veľkonočné sviatky, veľa rodín sa stretne zase okolo jedného stola. Možno si aj budú spievať, lebo Slováci sú taký spevavý národ. Nezaspievate si aj vy na záver našej relácie niečo také, čo si ešte pamätáte z tých mladých čias, z Rače, z Lúčnice napríklad? Ja by som rada na potešenie, na rozveselenie na konci asi v takom zmysle zaspievala, ako to asi znelo, keď som vo veku 5 rokov nahrala pár tých detských pesničiek, náhodou okolo idúc v jednom lokálu, kde bolo napísané, tu môžete si nahrať váš hlas. Tam som stiahla moju mamu donútra, áno, tam musíme ísť a ja tam musím niečo nahrať, tak to sa nám podarilo. To bola vtedy taká mekká, gumená platňa. Tri piesne detské som tam nahrala, asi takto to muselo asi znieť. Ale som milého česa myšikal, pre nešťastný myšik na mne chodieval. Chytla som ho za ručku, vyviedla ho na ľučku, milý môj, tu mi stojí myši, sa neboj. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme vám, že ste prišli pri tom všetkom, čo máte pri vašich všetkých možných aktivitách. A tohto anjela vám dávame na pamiatku našej relácie, aby vás ochraňoval pri tých ďalších vašich cestách po svete, na koncertných pódiach, aj doma s vašimi najbližšími. Ďakujem a všetko najlepšie. Ďakujem pekne. Ďakujem.